Dobrý deň, magazín Košického samosprávneho kraja je pripravený. Vítajte pri jeho sledovaní. Minulý rok, v ktorom boli Košice európskym hlavným mestom kultúry, sa niesol v Košickom kraji v znamení programu Terra Incognita a investičných projektov v meste Košice. Regionálna samospráva vďaka investičným projektom v ostrovoch kultúry skvalitnila kultúrne zázemie v Košiciach. Do úspešných projektov investovala viac ako 10 miliónov eur, ktoré pochádzali z eurofondov, štátneho rozpočtu, ale aj zo zdrojov KSK. Hodnotením aktivít regionálnej samosprávy v rámci projektu Košice EHMK 2013 sa na najbližšom zasadnutí budú zaoberať aj poslanci zastupiteľstva. Prínos projektu pre KSK je jedným z bodov ich rokovania. Mnohí z poslancov sa už s výsledkami projektu na území kraja oboznámili aj na slávnostnom stretnutí vo Východoslovenskej galérii. Prestížny titul pre mesto Košice naštartoval proces obnovy a rozšírenia kultúrnej infraštruktúry. Košický samosprávny kraj v tomto procese zastával mimoriadne dôležitú funkciu, keďže v historickom centre mesta za takmer 12 miliónov eur realizoval celkom 7 investičných projektov v 5 kultúrnych zariadeniach vo svojej zriadovateľskej pôsobnosti. Odovzdali sme nádherné stavby, ktoré určite treba naplniť životom, naplniť obsahom, ale teším sa, že sa nám to podarilo v tak krátkom čase urobiť. A chcem poďakovať všetkým, ktorí prispeli k tomuto krásnemu dielu. Košický samosprávny kraj deklaroval svoj zámer participovať na projekte už od roku 2008 pri príprave kandidatúry mesta Košice na tento titul. Vtedy poslanci schválili jeho financovanie na obdobie do roku 2015 v celkovej výške viac ako 6 miliónov 300 tisíc eur z vlastných prostriedkov. Priame dotácie samosprávam na jednotlivé podujatia dosiahli výšku 108 tisíc 500 eur. Ďalšie finančné prostriedky vo výške 91 tisíc 500 eur boli poskytnuté kultúrnym zariadeniam zriadovateľskej pôsobnosti KSK na dotvorenie a doplnenie programov 13 top podujatí v roku 2013. Medzi nimi bola aj mimoriadne úspešná medzinárodná prehliadka historickej hudby Ars Antiqua Europea India Gotika v netradičných a atraktívnych priestoroch v Štítniku Rožňave či Markušovciach. Aj na základe aj tohoto podujatia, iných podujatí, ktoré sme absolvovali alebo participovali na tých podujatiach, tak čo sme urobili taký malý prieskum, zhruba o 400% sa nám zvýšila návštevnosť a boli to spokojní návštevníci. KSK podporoval projekt EHMK aj rozvojovým programom s názvom Terra Incognita, ktorého aktivity financoval vlastným dotačným programom. Od roku 2011 do roku 2013 poskytol prostredníctvom tejto grantovej výzvy celkovo 725 tisíc eur pre takmer 100 žiadateľov. Tým, že sme Európske mesto kultúry, sme sa stali naozaj lídrom alebo veľmi významným partnerom pri stanovovaní štátnej kultúrnej politiky, čo ma neskutočne teší, lebo doteraz to tak nebolo. A myslím si, že všetky aktivity, ktoré boli naštartované, aj budú pokračovať. Všetci aktéri, ktorí v 2013 realizovali podujatia, sľúbili, že ich zrealizujú aj toho roku, možno v obmenenej podobe, ale zrealizujú. A to, že ich budú robiť aj bez pomoci Košického samosprávneho kraja, je záruka, že to bolo vybraté dobre. V ďalších rokoch bude v kultúrnych aktivitách v kraji pokračovať kultúrne centrum KSK. Jeho úlohou je, aby sa nielen počas nasledujúcich 5 rokov, ale aj v budúcnosti zabezpečila kontinuita rozvoja kultúry v kamenných inštitúciách regionálnej samosprávy a kultúrneho turizmu na území KSK. Deň učiteľov je príležitosťou na prejavenie úcty a uznania učiteľskému povolaniu. Takmer 4 desiatky pedagógov zo stredných škôl v pôsobnosti regionálnej samosprávy si prevzalo ocenenia, plakety predsedu KSK a ďakovné listy. Tohtoročné oslavy Dňa učiteľov sa konali v Michalovciach. Vyšší územný celok je zriaďovateľom najväčšieho počtu stredných škôl v kraji. Ide o školy všeobecno-vzdelávacie, odborné aj umelecké. Práve v umeleckej oblasti získal za svoju skvelú pedagogickú činnosť plaketu predsedu samosprávneho kraja in memoriam herec a pedagóg Košického konzervatória na Exnárovej ulici Jozef Adamovič. Ja som veľmi šťastná za môjho otca. Je to veľké ocenenie hlavne pre za všetku jeho prácu, ktorú tu robil so študentami v Košiciach a on z toho svojho tempa nepolavil ani už po dávno uplynulom veku, kedy mohol ísť do dôchodku a namiesto relaxu sa teda s plným nasadením venoval tejto práci so študentami.
Stredné školy vychovávajú perspektívnych vysokoškolákov, kádre pre prax, ale žiaľ aj vysoké percento budúcich klientov úradov práce. Stredná odborná škola na Učňovskej ulici v Košiciach dlhodobo vie, ako vychovávať mladých ľudí schopných praktického života. Najviac absolventov tejto školy nachádza budúce uplatnenie v spoločnosti US Steel. Škola je vybudovaná pre potreby veľkej fabriky, pre výuku a prípravu robotníkov aj stredne technických kádrov v oblasti hutníctva, strojstva a elektrotechniky. Učíme to, čo prax potrebuje. Ďakovné listy za výnimočnú celoročnú prácu z rúk predsedu Zdenka Trebuľu a primátora Michaloviec Viliama Záhorčáka prevzalo 6 riaditeľov stredných škôl. Okrem košických to boli aj školy v Spiskej Novej Vsi, Sobranciach či Dobšinej. Kultúrnym programom sa učiteľom poďakovali študenti michalovských stredných škôl. Obdobie zimnej údržby ciest sa oficiálne skončilo posledným marcovým dňom. Reálne však jar prišla mimoriadne skoro. V porovnaní s predošlou zimou bola tá uplynulá pre cestárov o mnoho priaznivejšia. Správu ciest KSK stála zimná údržba približne 3 milióny eur, čo je v porovnaní s tuhou zimou 2012 takmer o polovicu menej. Cestári mohli túto zimu dohnať to, čo nestihli v minulej prečasté zásahy pri ošetrovaní ciest. Napríklad odstraňovať nežiaducu vegetáciu pri cestách, čo možno robiť iba mimo vegetačného obdobia. A okrem toho sa riešili aj iné činnosti, ako čistenie vodiacich zariadení, čistenie zvislých dopravných značiek, opravy, čistenie rigolov, priepustov, čiže také práce, ktoré klimatické podmienky povoľovali. Oproti priemernej zime bolo treba menej posypu na zasnežené cesty. Solenie proti námraze však nebolo výrazne nižšie ako po iné roky. Náklady na posypový materiál boli zhruba 40% a ostatné náklady, či na mzdové vstupy, alebo či na tie náklady na techniku už boli porovnateľné s bežnou priemernou zimou. Výhodou miernej zimy je, že sa nezopakovala situácia z minulej jary, kedy boli cesty plné výtlkov. Rozpočet krajskej samosprávy vtedy musel uvoľniť na zimnú údržbu svojich ciest o 1,2 milióna eur viac, ako to býva pri priemernej zime. Stredná odborná škola na Gemerskej ulici v Košiciach vychováva skutočných odborníkov. O výnimočných zručnostiach svedčia aj úspechy na celoslovenských súťažiach. Z tej poslednej v Bratislave si odniesli 3 trofeje. Na medzinárodnom kozmetickom veľtrhu Interbeauty Trophy 2014 v Bratislave na celoslovenskej súťaži študentov a dospelých v účesovej tvorbe a dekoratívnej kozmetike svoju školu úspešne reprezentovali budúce maturantky Kinga Salajová a Julia Adamondiová. V kategórii dekoratívna kozmetika obsadili prvé 2 miesta. No, bola to moja prvá súťaž, Kingina už tretia. No takže som veľmi rada, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. Úlohou súťažiacich bolo vytvoriť celkovú vizáž na tému fialová svadba. Používali sme farby bielu, šedú a fialovú. A k tomu sme urobili omlečenie a sme pripravovali doplnky, šaty a účes potom. Bola náročná príprava, pretože bola špecifická tá téma, fialová svadba, takže museli sme vymyslieť niečo originálne. Na Gemerskej sú na úspechy zo súťaží zvyknutí. Ich absolventom je aj majster sveta v účesovej tvorbe Lukáš Očenáš, ktorý je v súčasnosti na študijnom pobyte v Amerike. Bol určite inšpiráciou aj pre tretiačku Lenku Tresovú. Na súťaže chodí od prvého ročníka najmä kvôli skúsenostiam. Naučíme sa tam strašne veľa už len pozorovaním, tým, že ako pracujú ostatní, tempom, rýchlosti a čistotou práce je každý účes výnimočný. Lenka získala s účesom na tému Bláznivá škola druhé miesto. Porota ocenila dobrý strih, ktorý si nevyžaduje náročnú úpravu. Lenka nám to dokázala aj pri nakrúcaní tejto reportáže. Kamarátku učesala bez hrebenia a kefy za niekoľko minút. Týždeň slovenských knižníc píše svoju už 15-ročnú históriu. Poprvýkrát ho oficiálne odštartovali z Košíc. Súčasťou otvorenia týždňa, ktorý má zviditeľniť knižnice a poslanie kníh, bolo aj odovzdanie ceny za knižničný počin roka. Získala ju verejná knižnica Jána Bokácia, knižnica, ktorej zriadovateľom je Košický samosprávny kraj.
Otvorenie týždňa slovenských knižníc sa konalo v otvorenej zóne verejnej knižnice Jána Bokácia. Tu vybudoval KSK ako jednu zo 7 otvorených zón v košických kultúrnych inštitúciách v rámci projektu Košice – Európske hlavné mesto kultúry. Projekt EHMK podporil aj podujatie, ktoré Slovenská asociácia knižníc ocenila cenou Sakačik. Sakačik to je vlastne slovné spojenie Slovenskej asociácie knižníc za aktívny čin knižnice. Verejná knižnica Jána Bokácia dostala cenu za netradičnú propagáciu diela svetoznámeho spisovateľa košického rodáka Šándora Máraja. Čítanie z Márajovej tvorby sa konalo v uliciach Košíc. Takže sme zvolili takú netradičnú pochvocku. Boli sme inšpirovaní jeho dielom Košická pochvocka, keď na starom veteráne sme pomaly prechádzali ulicami mesta a vždy sme zastavili auto na mieste, ktoré popisuje Šandor Máraj práve v tejto Košickej pochvocke s veľkým citom a s veľmi krásnym umeleckým zobrazením. Mali sme aj Maraja v úvodzovkách, bol to herec divadla Thalia, ktorý príslušné ukážky čítal. Mali sme aj sprievod dobovo oblečený, ktoré korešpondovalo s modou v 20. rokoch minulého storočia. Propagovať knihy, úžitok a pôžitok, ktorý prináša čítanie kníh, je dôležité. Výsledky výskumu spred 2 rokov, v ktorom odpovedalo viac ako 12 tisíc žiakov základných a stredných škôl, sú totiž neradostné. Zistilo sa, že v popoludnejších hodinách 48% detí nečíta vôbec. Vo večerných hodinách číta len 19% detí, ale za to 91% všetkých detí veľmi rado využíva internet. A čo sa týka toho čítania samotného na internete, to je takisto mizivé percento. Iba tretina opýtaných prečítala za rok viac ako 2 knihy. Z pohľadu týchto zistení nemôže byť prekvapením, že žiaci na Slovensku sú neúspešní v takej základnej schopnosti, ako vie pochopiť prečítaný text. Podujatia Týždňa slovenských knižníc, v ktorom aj knižnice Košického kraja organizujú čítania, stretnutia s regionálnymi autormi i výstavy, vyvrcholí tradičnou nocou s Andersenom. Noc podujatí pre deti v tomto roku okrem Košickej organizujú aj knižnice regionálnej samosprávy v Rožňave, Michalovciach a v Trebišove. Aj tento rok vyvolala záujem verejnosti výstava Kraslíc, krása veľkonočnej škrupinky. Na 5. ročníku si môžete pozrieť prácu viac ako 25 zručných tvorcov z Michaloviec a okolia. Pohľadu ich chuťovým bunkám ulahodia aj veľkonočné perníky. Kraslica ako symbol znovu zrodenia, prichádzajúce jary a života je súčasťou tradícií už od čias slovanských predkov. Naše babky a prababky pripravovali veľkonočné vajíčka ako odmenu pre kúpačov. Vynaliezavým slovenským dievčatám však nedalo nepochváliť sa svojou zručnosťou a fantáziou. Tak mal obdarovaný mladenec z darovanej kraslice nielen úžitok, ale mohol obdivovať aj šikovnosť a občas aj rafinovanosť svojej milej. Dnešné veľkonočné kraslice sú vďaka novým možnostiam zdobené nepreberným množstvom techník. Reliefne maľovanie voskom, vyškrabávanie, drôtovanie, vyťahovanie tušom či obnitkovanie. Krehkú kolekciu vajíčok zdobených madérovou technikou predstavila pani Alena Pelechová z Rakovca. A sú v nej zastúpené kraslice od tej najväčšej, v podstate pštrosiak kraslica, cez husacie, slepačie a nájdeme tam aj tú najmenšiu kraslicu, holubiu. Perníky boli i sú typickou vianočnou špecialitou a symbolom jarmokov. Dnes sa dostávajú svieže, farebné a štýlovo prispôsobené voňavé dobroty aj na veľkonočný stôl. Kraslice, kačiatka, kuriatka, kohutiky. Výstava kraslíc prebieha tento rok v zrkadlovej sieni na 1. poschodí Zemplínskeho múzea. Nielen obdivovať, ale aj odniesť si domov symbol Veľkej noci môžete do Zeleného štvrtka, teda do 17. apríla. To bolo z dnešného vydania magazínu Košického samosprávneho kraja všetko. Dovidenia.